Krúžok digitálna fotografia a kamera funguje v Centre voľného času Dúha v Humennom už 3. rok. My, členovia tohto krúžku, by sme vám chceli slovne i obrazne teraz priblížiť prácu na tomto zaujímavom krúžku. Krúžok vedie pán učiteľ Vladimír Skopil. Prebieha každý pondelok od 14. do 16. hodiny. Začína fungovať od septembra a končí koncom júna, takže trvá počas celého školského roka. Po úvodnom zoznámení sme sa na krúžku začali najprv venovať počítačovej grafike. Používali sme program Logomotion. V ňom sme sa učili pracovať s neuzavretým, uzavretým a vyplneným mnohoholníkom a elipsou. Učili sme sa definovať oblasť a pracovať s ňou. Ďalej sme napoľovali v programe Nero Burning ROM a Nero Express. Potom sme začali pracovať s digitálnou fotografiou. Používali sme konkrétne Olympus FE170. Venovali sme sa technikám fotenia a sťahovania fotiek do počítača. Osobitne sme skúmali fotenie pri rôznych svetlách, ako sú predné svetlo, protisvetlo a bočné svetlo. Nafotené snímky sme sťahovali do počítača. Takisto sme sa učili rozkladať a skladať statív a pripevňovať naň fotoaparát. Po stiahnutí fotografií do počítača sme ich upravovali v programe Zoner Photo Studio. Po úprave fotografií sme začali pracovať s digitálnou kamerou. Naša kamera bola značky GVC GR D73E. Najprv sme si popísali túto kameru, potom sme začali robiť prvé zábery. Tie sme sťahovali do počítača cez kábel FireWire. Keď sme nemali notebook s FireWire, potom používali sme USB kábel. Cez ten však sa dá sťahovať iba s rozlíšením 320x240 pixelov. Na kamere sme sa naučili takisto dávať rôzne efekty. Na upevnenie vedomostí sme si uvedené činnosti občasne opakovali. Vyvrcholením práce v krúžku digitálna fotografia a kamera je spracovanie tejto reportáže a jej následné umiestnenie na stránke Centra voľného času Dúha v Humennom. Ďakujeme za pozornosť.